som zvedavý, jak to vyšlo teda. No ja tiež, ale mohli by tam byť vzadu tichšie. Jak si to ťahal ten pás, prosím ťa? Prosím ťa, veď mi ani nenaliali. Aha, no ale teraz to tam dáme za muziku. Vieš čo, ja by som tam dal možno na ten prvý nejakého šbírku. Máme tam dačo? No ja neviem. Pozri sa, asi tam... Hej, máme. Výborne, tak sa priprav, za chvíľku to pôjde. Fajn, spusti ho, teraz. Spadol, však sa zabudla vyzliec. Nezabudla, nechcela. Aha, tak tam pustí teraz ten žltén. Ale ho obabrali. Čo tam máš teraz za muziku? Nechaj sa prekvapiť. Ktorý alkoholik písal tie titulky? A už len posledný. No fajn, tak poďme naň. A niekto tvrdil, že na Silvestra sa nedá natočiť film. No dobre, ale poď už, lebo zmeškáme polnoc.